Ahojte, toto video bude vlastne také informačné a poviem vám, kto s kým. Táto Liliana, ako viete, sú rodina, no ale vlastne napríklad skúsim vám trošku vyjasniť aj druhých. A tu napríklad Jessiku. A Jessica je vlastne modelka. A Andra je písateľka kníh. Andra Mlisková. Alex je vlastne z Ashley, ako môžete vedieť. A sú spolu. A vlastne Betty už nie je lyžiarka tam, ale je to úplne taká zábavná a taká hyperaktívna. Emma rozváža pizzu. Chuhý. A kráľovná Pet, to viete, čo robí. Zastri sa. No a to bude asi tak všetko z dneskajšieho videa. Ak sa vám to páčilo, nezabudnite zanechať like, odber a koment. Pri ďalšom videu sa s vami lúči vaša Scarlett. Pá.